Viete, uvedomujem si, že pri tejto chvále aj pri iných, ale konkrétne pri tejto, ktorú sme spievali, že to môže byť kľudne hymna Slovenska. Náš Pán, On je kráľov, kráľ jeho trón, bude na veky stáť On má. A ja dnes, poďme spolu. Náš Pán, On je kráľ, kráľ jeho trón, bude na veky stáť On má. Všetku chválu a moc náš Pán, On je kráľov, náš Pán. Poď, církev. On je kráľov, kráľ jeho trón, bude na veky stáť On má. Všetku vládu a moc náš Pán, On je kráľov, kráľ. Náš Pán, On je kráľov, kráľ jeho trón, bude na veky stáť On má. Odpustite, ja nie som veľký spevák. A nie som ani veľký kázateľ. Ale dnes Ježiš je tu. Až do jedného z vás. Boh miluje. Ježiš na kríži bojoval za všetkých nás. A Pán Ježiš neprišiel preto, aby sme stavali nejaké špeciálne sochy. Neprišiel ani preto, aby sme nosili krížiky a neprišiel ani preto, aby maliari mali čo maľovať. Ale prišiel preto, aby ti dal nový život. To je on. Prepáčte, ale do cirkvi nemáme chodiť ako do kultúrneho domu. Spievať piesne nemáme ako s nejakými profesionálmi, ktorí sú za to platení. Mimochodom, za túto službu nikto nedostáva ani euro. Ale máme to spievať tak, že tvoje srdce sa stretne s Kristom. Stretne sa s ním. A ja vám poviem, že nedeľa sa nikdy nesmie stať ľudová zbožnosť v tvojom živote. Lebo sa patrí ísť niekde. Na tomto mieste je prítomný Pán Pánov. A my sa veľmi rýchlo blížime k stretnutiu s ním. Veľmi rýchlo. Keď si zapínate správy, môžete to vidieť. Naplňujú sa písma. Môže prísť Pán kedykoľvek. Vytrhnutie môže prísť kedykoľvek. Druhý príchod. Moja mama odišla do neba. 7. január. Uf. 9.31. Do poslednej chvíle táto žena viery verila v zázrak, verila v uzdravenie. Vy čo nepoznáte moju mamu, alebo ste ju nikdy nestretli, musíte chápať, že keď niekedy mi zavolala, mi povedala toto: Erik, čo ti dneska Ježiš povedal? Nebolo to, že ahoj, ako sa máš, ale priamo sa ma pýtala. Niekedy sa ma spýtala, aké svedectvo si s Bohom zažil. To bola prvá veta v telefóne. Bola tak plná viery. Bola tak plná Ducha Svätého. 3 dní pred jej smrťou, keď sme boli pri nej, tak sa jej otec pýtal: veríš stále v zázrak? A moja mama sa prebrala a hovorí: verím. Ježiš je môj uzdraviteľ.
A keď zomrela a stal som nad hrobom, a potom išli dni a som sa pýtal Pane, a pýtal som sa Pána, čo si mám z toho zobrať? Bol to človek, ktorý ti veril. Bol to človek, ktorý ti dôveroval, modlil sa, slúžil množstvo ľuďom. Duch Svätý, vo vnútri som vnímal, že v noci mi hovorí. Erik, ja som ti nezobral tvoju mamu. Ja nikoho neberiem. Ale vracia sa ku mne to, čo som ti požičal. My všetci sme iba na čas požičaní na túto zem. My všetci. Akokoľvek si mladý, akokoľvek si silný, si iba požičaný na túto zem. A potom som sa modlil ďalej. A hovorím, Pane, daj mi správu. Modlil som sa takú možno divnú modlitbu. Hovorím, daj mi správu mojej mame. A viete čo? Na 19. deň sa mi sníval živý sen. Tak živý sen. Že keď som sa zobudil, hovorím, Natália, Boh ku mne prehovoril cez sen. A počujte, čo sa mi snívalo. Bol som na bicykli na moste VSS. Neviem, prečo tam. Ale bol som tam, bicykloval som. A zrazu mi zvoní telefón. Veľmi často sme si volávali. Niekedy aj dvakrát, aj trikrát za deň. Poviem vám a priznám sa, po každej službe kázania som jej volal, pretože to nebola, a nechcem povedať len mama, pretože každá je špecifická, každá je silná, silná v zmysle osobnosti a máme rádi svojich blízkych, svoju rodinu. Ale bola to takisto môj duchovný vystrojovateľ a pozbudzovateľ, v kuse ma pozbudzovala. A tak mi zavolala v tom sne. A zrazu sa ma pýta, počujte, sa ma pýta. Pýta sa ma, Erik, ako sa máš? Erik, ako sa máš? A ja som bol v šoku. Ja som vedel, že zomrel. A ja hovorím, mám sa dobre, ale ty si zomrela. A ona mi hovorí, nie, nie, ja som nezomrela. A ja hovorím, jakže si nezomrela? Som bol na tvojom pohrebe. A ona mi hovorí, Erik, ja som nezomrela, ja žijem. Koniec rozhovoru. Ja žijem. Planéta nebo, keď to môžem tak nazvať, existuje. Ľudia, keď zomrú, sa vyzlečú zo svojho tela, ako ty zo saka. A jedného dňa toto sako bude položené do hrobu. A ty budeš stáť. A buď stratíš nádej a povieš, je koniec. A budeš chodiť ku krížiku s nadpisom. Alebo budeš vedieť, že tam je len oblek, z ktorého sa raz vyzlečieš. Amen. Amen. Haleluja. Dneska mi bola dávaná možnosť od Pána kázať slovo. Ste pripravení na to, aby ste počuli to, aký odkaz Pán má dnes pre nás? Pán je tu. Ak hovoríme o záchranároch v Egypte, prepáčte, v Turecku a v Sýrii, musíme hovoriť o veľkom záchranárovi, ktorý prišiel zachrániť každého jedného z nás. On nás vyťahol spod sutín a spod trosiek. A dal nám nový život. Dal nám možnosť znovu žiť a znovu sa nadýchnuť. Do slávy a do svetosti a do čistoty, ktorú Pán má. Haleluja. Sláva ti, Pane. Nezanedbávaj svoj dar. Božie obdarovanie potrebuje byť v obehu. Tak množstvo darov dnes na toto miesto prišlo. Tak množstvo darov dnes tu prišlo a sadlo si. V nás fungujú dary. My sme obdarovaná cirkev. Nie preto kvôli nadpisu, nie kvôli miestu,
ale ty a ja máme dary od Boha. Pamätám si, keď som bol zavolaný prvýkrát do služby, dorastu. Keď mi môj vedúci dorastu podal toto: Erik, príď slúžiť do dorastu. Ja som podal: nie, zľahkol som sa. A on mi povedal: neboj sa, budeš strihať iba papieriky. To zvládneš na hry. Budeš strihať iba papieriky. Tak som povedal: dobre, tak budem strihať papieriky, to mi celkom ide dobre. Mal som absolútnu trému niečo rozprávať do mikrofónu. Mal som tak trému hovoriť niečo o Bohu, že som si nikdy nedal predstaviť, a ja som povedal, že všetko možné budem robiť, ale nikdy nebudem kázať. Nikdy. Pretože som sa zajakával a som koktal. Takže prišiel som do dorastu s tým, že budem strihať papieriky. Predtým, než som bol spasený a Duch Svätý sa ma dotkol, raz sa ma človek jeden spýtal: aký je rozdiel medzi tradičnou cirkvou a touto cirkvou, kde chodíš ty? Aký je tam rozdiel? Som povedal, je tu množstvo rozdielov, ale poviem ti jeden, na ktorým určite akože je vlajková loď. A to je to, že dáme dôraz na spasenie, na večný život. Poviem, môžeš mať dary a talenty, ale nemáš spasenie, nemáš nič. Môžeš mať dary od Boha, ale ak nemáš darcu vo svojom živote a živého, tak nemáš nič. Môžeš byť tak obdarovaný, že my všetci z teba klakneme. Môžeš byť tak obdarovaný, že my všetci povieme: wow, tento dar, to ti určite od Pána. Je tak viditeľný v tvojom živote. A môže to byť úplne na nič. A stratíš, ak stratíš spasenie, ak stratíš večný život. Takže toto je niečo, čo je veľký rozdiel možno medzi ostatnými alebo touto cirkvou. Že zakladáme na Božom slove a na spasení, na večnom živote, na pokáni a na vyznaní svojej hriechu. Tak to je. A viete čo, keď som prišiel do dorastu a ešte som nebol spasený, tak ja som stále prišiel za svojim vedúcim dorastu. A hovoril som mu toto: nie, že sa ma dáš modliť nahlas. Viete, jak to vtedy fungovalo? Vtedy to fungovalo tak, že Števo sa postavil, Hanzok, a hovorí: pomodli sa ty, pomodli sa ty, pomodli sa ty. A ja som stále každý jeden dorast vytrvalo za ním chodil a mu hovorím: nie, že sa ma dáš pomodliť. Takže si to konečne zapamätal a nemusel som za ním chodiť, ale raz na výlete, kde bolo asi 40 dorastencov, pred obedom sme stáli a on to zabudol. Ľudia, on sa mi dal pomodliť pred všetkými. Vo mne tak buchalo srdce, keď otec ma poslal, aby som išiel kúpiť noviny do stánku PNS, niekedy sa tak chodilo, tak som prišiel stále s iným časopisom, pretože som sa tak vystresoval, keď som mal hovoriť na ženu v stánku, že už keď bol ten človek už odchádzal, už tak mi bilo srdce, že stále som podal iný časopis. Pred tabuľou, keď som mal odpovedať, som bol tak v strese, keď sa všetci na mňa pozerali, že aj keď som vedel, čo som väčšinu nevedel, priznám sa, všetko som zabudol. Alebo nie, že som len zabudol, ale nevedel som samohlásky povedať. Proste to som bol zaseknutý jak kamión. Tak ťažko to zo mňa išlo. A predstavte si, zabudol Števo a on hovorí: Erik sa pomodli. A ja som, viete, jak sa začal modliť. A toto ma zostrelilo normálne z neba, jak lietadlo. Ja som sa postavil, teda stáli sme, srdce mi strašne bilo a zrazu hovorím: Pane Ježišu! To som vedel, že mám povedať a poriadne nahlas. Pane Ježišu! A už som bol zaseknutý. Nevedel som, čo mám povedať. Zrazu hovorím: ďakujeme vám! Tá druhá veta, si hovorím: ďakujeme vám, Pane Ježišu, množné číslo, jednotné číslo, pomotal som to. Ľudia, ja som len videl, lebo tam bol Peťo Liba, nie starší pastor, ale môj rovesník z Národnej rady mimochodom. Už som len videl, jak jeho tieto plecia sa tam mykajú. Jani takisto tam bol s nami určite a proste jednoducho to bolo niečo katastrofálne. Ale viete čo? Stále ma pozbudzovali. V kuse ma pozbudzovali. Mame som povedal, čo sa stalo. Mama hovorí: nevadí! Viete, čo mi mama hovorila? Ty budeš kázať. A ja hovorím: budem všetko robiť, ale nebudem kázať. Nikdy. Potom mi dali prvú kázeň na doraste. Viete, čo som kázal? Tedy fičal film Titanic. O Titaniku som kázal. Ani jeden verš Biblie som nepoužil, ale kázal som o Titaniku. Haleluja, Titanic!
A hovoril som, viete o čom? Že život bez Ježiša je titány, ktorý jedného dňa sa ti potopí. Kázal som, ešte pamätám, v Iskre, Janči sme boli, pamätáš? Počúvaj, večer v tej Iskre bol erotický klub. A my piatky sme sa tam schádzavali, pretože nemali sme inú miestnosť. V tej miestnosti my sme tam mali chvály, my sme tam mali slovo, my sme prišli tak na nepriateľové územie. My sme tak tam vyvyšovali Pána. Ľudia, Iskra bola plná ľudí, mladých ľudí. Plná. A my sme, a ja som kázal o Titaniku. A prišiel za mnou jeden dorastenec a mi hovorí, Erik, nebolo to zlé, ale na budúce, keď budeš kázať, tak povedz, prosím ťa, aspoň jeden verš z Biblie. Takže dorastenci ma potom učili, jak mám kázať. Pamätám si prvú kázeň na mládeži na Jezu dopravnom, kedy to riskli vedúci mládeže. A viete čo, celý deň som mal pomazaný, celý deň som chválil Pána. Proste bolo to úžasné, naozaj som cítil v sebe, že Pán je so mnou. A ešte keď som išiel od zastávky, pamätám, do Ezovu dopravného, ešte stále som sa cítil taký, že halelúja, som bol tak plný viery, plný ducha, som vedel, čo chcem povedať. Prišiel som, postavil som sa za kazateľňu a ja vám poviem, žuvačku som si zalepil na hlavný veršik. Koniec. Dopadlo to katastrofou. Volal som mame a mama mi hovorí, nevadí, ty budeš kázať. Fakt. Počujte čo. 3 dni pred smrťou som sa jej pýtal. Ležala v nemocnici, pretože posledné 2 už boli veľmi, veľmi ťažké dni a nedalo sa z ňou rozprávať. Ale tretí deň som sa jej pýtal. A ja hovorím, mami, volal mi Miro. Poprosil ma, či by som nekázal na Silvestra. Počujte, na Silvestra. A ja mame hovorím, mami, odmietol som, povedal som, že nie. Teda Miro mi volá a hovorí, že Erik, nekázal by si. A hovorí, Miro, ak nebude mať nikto, koho by si chcel predtým osloviť, tak ja to zoberiem. Ale ak by nikto nebol, ja zoberiem. Ale prosím, ak je niekto, nech to zober teraz niekto iný. A viete čo? Mame som to povedal, že nebudem kázať, pretože... A ona otvorila svoje oči. Ona otvorila svoje oči a hovorí, prečo nekážeš? A hovorí, mami, nekážem, pretože sa za teba modlím, pretože jednoducho bojujem duchovný boj za teba. Verím spolu s tebou, že Pán ťa uzdraví. Proste, amen. A ona hovorí, mal si kázať. Mal si kázať. Obdarovanie, ktoré nosíš v sebe, je veľmi silná vec. Nezačal som s tým, že som začal kázať. Nezačal som s tým, že ľudia prišli a ma pozvali niekde, aby som kázal. Ale viete čo? Niečo vo mne sa začalo čistiť. Niečo tým, že som trávil čas s Pánom, tak Pán mi ukázal Božie povolanie. My všetci máme pred Pánom Božie povolanie. Nie je to nejaká skupina elitných ľudí, tu na 10, 20 ľudí, ktorí to tu vedú. Nie, my všetci máme ľudia obdarovanie od Boha. Od Boha, ktorý je živý, od Boha, ktorý je mocný a od Boha, ktorý ťa uschopní. Ak budeš chodiť len vo funkciách alebo vo veciach, ktoré ty sám dokážeš, tak vieš čo ti poviem, možno ti zatlieskam, pretože to dokážeš ty, ale vieš čo, my nechceme takéto dary v cirkvi. My chceme dary v cirkvi, ktoré sú plné ducha. Kde príde Pán a zrazu On to zoberie? Kde príde Pán a zrazu On zdvihne ľud v cirkvi a naozaj aj svet uvidí, že máme Boha medzi sebou. Pretože viete, čo urobí dar, keď objavíš, aký máš? Ľudia, On vás posilní. On vás premení. Joj. On vás premení. On posilní cirkev. Tam ľudia zvonku sa dozvedia, že medzi nami prebýva Pán. Pretože len prídu do cirkvi a zrazu uvidia ľudí, ktorí majú dary a majú Boha vo svojom srdci. Možno vytačí tam vpredu. Keď prichádzaš do cirkvi, stojí tam niekto, kto má pripravenú ruku, aby ťa pozdravil, pozbudil, požehnal, usmial sa na teba a povedal, vítaj. To je dobrá služba. Ste vďační za kaviareň? Tam vám urobia kapučino, urobia vám kávu. Môžeš si možno pozromažiť a poviem vám, jasné, že to je viacej. Prosím, nerobme to, že nenaučme cirkev, počujte, trošku skočím teraz, nenaučme cirkev na to, aby sme ich prinesli ku spaseniu a potom im podali, sadnite si,
Počúvajte, sedte a len priberajte z toho, čo počúvate. My dnes si nemôžeme dovodiť len priberať. My potrebujeme rásť. My sa potrebujeme rozvíjať ako cirkev. Ty sa potrebuješ rozvíjať. My sa potrebujeme rozvíjať s Pánom. Biblia hovorí, že každú službu Ježiš odmení. Ježiš hovorí, ja ťa odmením za to, čo robíš pre moje kráľovstvo. Jedného dňa zoberieme odmenu. Jedného dňa v nebi, keď sa postavíme pred Pána, Pán sa pozrie na naše služby a nebude to ako v mojej práci niekedy, že musel som zapisovať, čo som všetko robil, aby sa nezabudlo. Nie, Pán pamätá ešte aj na pohár vody, ktorý si podal. Fú, halelúja. Poďme sa pozrieť, aby som nekázal ako Titaniku, že bez veršov. 1. Timoteova 4.14. Nezanedbávaj dar milosti, ktorý máš v sebe, ktorý si dostal prostredníctvom proroctva, keď na teba starší kladli ruky. O to sa staraj a tomu sa venuj, aby tvoje napredovanie bolo všetkým zjavné. O to sa staraj, aby tvoje napredovanie bolo všetkým zjavné. Keby som mal niečo, čo by som chcel skryť a skryjem to sám v noci, ty ani nevieš, že som to skryl. Sú mnoho dary, ktoré máte vo svojom živote, môžu byť tak skryté, že ich nerozpozná ani kazateľ z pódia. Sú niekedy tak skryté. A viete, čo Pavol kázal Timoteovi? On mu kázal do života. A my môžeme čítať tieto kázne. On mu radí ako svojmu priateľovi, služobníkovi, že je v tebe dar, Timotej. O akom dare hovorí? Keď si čítaš ďalej celú kapitolu, tak hovorí o tom, pamätaj na svedectvo, ktoré si prijal. Nehanbi sa za kríž Ježiša Krista. Nehanbi sa za to, čo on pre teba urobil. Rozvíjaj tento dar v sebe. V tejto kabinke, tam naľavo od podia, sú ľudia, ktorí prekladajú do angličtiny. Pozrel som si, koľko nás sledujú počas toho, keď boli chváli. 230 ľudí sa na nás díva. A potom prichádzajú tisíce ľudí, ktorí si to púšťajú niekde, možno po tejto službe, kde si to pozrú v archíve. Za týmito všetkými službami sú ľudia. Stolička, na ktorej sedíš, ti slúži. Keď som bol spasený, zakrátko som zistil, že tento život nie je len o mne, ale že je to o ľuďoch vedľa mňa. O službe vedľa mňa. O povzbudzovaní, možno máš dar povzbudenia, možno máš dar milosti, možno máš dar dávania. Pamätám si, keď hovorím o dare dávania, keď som bol na Pereši malý chlapec, prišiel som tam ako 8-ročný chlapec. A neviem, či tu dnes je Ľubo Timura. Je tu Ľubo Timura? Niekde? Si tu, bratu? To je usporiadateľ z nášho zboru. Roky slúžiaci. Prišiel som na Pereš ako 8-ročný chlapec, 9-ročný. S mojou mamou. A viete čo, mal som národky. A on sa dozvedel, že mám národky. Párkrát sme boli opekať slaninu a tak, pretože on býva v Krásnej, ja som býval na jazere. A viete čo, raz prišiel za mnou na Pereši a dal mi darček. Darček. Taká štiedrosť. Ja taký 8-9 ročný nikto. A rozbalil som ten darček a viete, čo mi dal? Dal mi Walkman Sony. Walkman Sony. Ja som z neho odpadol skoro. Nie na 4 baterky, ale na 2 baterky. To bolo niečo tak špeciálne na tú dobu. Že keď som Jojovi Brenkusovi ukázal, nechcel mi veriť, že iba 2 baterky potiahnu ten stroj. Iro, si sa smeješ, ale ty si sa čudoval. Ja som mal Sony! Ľudia, predtým som mal tehlu z bolšaku. To kváde rovno si mohol zamurovať. Poriadne by držala. A poviem vám, že takáto štedrosť, takýto dar prejavený v cirkvi sa vytetoval do môjho života tak, že dodnes som na to nezabudol. My všetci sme na tomto mieste ako ľudia s darmi. Pavol hovorí Timoteovi, nezanedbávaj. Viete, čo slovičko znamená nezanedbávaj? Počujte, to znamená, nenechaj bez starostlivosti
niečo, od niečoho odísť a nesplniť svoju povinnosť, alebo mať ľahostajný postoj k daru, ktorý máš. Mať ľahostajný postoj k daru, ktorý si dostal. Na úrade sme párkrát boli volaní do bytov, ktoré boli v hroznom stave. Boli sme párkrát volali k tomu, keď bolo cítiť veľmi silný zápach z bytu, kde sme to otvárali s hasičmi a s policajtmi. Keď sme vošli do tých bytov, nebudem opisovať, čo tam bolo, ale to bolo vidieť, že to je zanedbané. Záhradky môžu byť zanedbané. Manželstva môžu byť zanedbané. Pavol tu na hovorí, pozor, daj si na to, aby si nezačal zanedbávať, takú nedáš dôležitú úlohu tomu. Proste v tvojom živote je jasné, že si povolaný. Je jasné, že si sfarbený farbami, ktoré ti Pán dal. Ale ty stále to pretieraš, stále to niekde dávaš do úzadia. Nerobme toto, bratia a sestry, pretože Boh nás vyzbrojil darmi. Biblia hovorí, že máme túžiť po daroch. Že to je dobrá túžba mať dary od Boha. Neviem, koľký z vás rozmýšľate nad tým, že niekedy v živote sa môže stať a môže prerušiť naše dary, ktoré sme dostali od Pána, a môže prerušiť naše sklamanie. Možno môže prerušiť nejaký hriech. Možno môže prerušiť nejaká konkrétna situácia. Keď mama odišla k Pánovi, ja som normálne vnímal, že ja som mal nejak zviazané ruky. Cítil som sa ako boxer v ringu, ktorý zrazu dostal takú ranu, že sa nevedel postaviť, ale len som cítil nad sebou, ako sa odrátava 10, 9, 8. Cítil som, hovorím, ako Dávidca, ktorý hovorí, že ho obviazali reťaze smrti. Že na ňo dýchol nepriateľ a ako keby sa mu smial do tváre. Mnohí z nás od služieb odídeme z rôznych dôvodov, ale ani jeden pred Pánom neobstojí. Ani jeden. Nutím vás do toho, aby ste slúžili alebo robili niečo v tejto cirkvi. Vôbec nie. Viete, čo chcem? Chcem, aby ste boli hladní po daroch. Chcem, aby ste sa zapojili. Vieš, ako objavíš svoj dar? Začni slúžiť kdekoľvek. Tam, kde vnímaš, že by si slúžiť mal. Začni slúžiť na miestach tam, kde je priestor tomu, že treba pomôcť. Možno tu na tieto veci, ktoré boli vysvietené, možno tu na dnes začneš. A Boh pomaličky vyprofiluje v tebe to, prečo si povolaný a prečo ťa Boh dal na túto zem. Nikdy neobjavíš žiadnu extra špeciálnu službu alebo povolanie od Boha, ak nezačneš na tých takých normálnych, obyčajných miestach. Pamätám si, keď som prišiel do dorastu, tak viete, čo bola moja služba? Okrem strihania papierikov po výlete. Poviem to tak na plnú pusu, jak tak bolo, že staral som sa o latríny. Latríny. Na každom výlete. Viete, jak som to zobral vážne? Som povedal, moja latrína bude najlepšia latrína v okruhu 20 kilometrov. Bojoval som s osami, s pavúkmi, s pavúčimi. Bojoval som s rôznymi vetrami. Proste som sa snažil, aby všetko išlo tak, ako keby som to mal robiť pre Pána. Však tak nás je Biblia povzbudzuje. Robte všetky veci tak, ako keby ste mali robiť pre Ježiša. Tak to robte. Niekedy mu ruku môžeš dneska podať. A podaj tak, ako by si podal Ježišovi. Možno sa môžeš na niekoho usmiať. Môžeš ho pozdvihnúť, povzbudiť. Možno sú tu ľudia, ktorí máte dar modlitby. Možno sú tu ľudia, ktorí máte dar ísť do usporiateľského týmu. Počujte, táto služba za kazateľňou, to je veľmi vzácna služba. Ja si to fakt uvedomujem. Ale vieš čo, nechcem, aby som zostal pri tejto službe tak, že by som nevedel dať dole služobný pláž a nevedel mať službu umývania nôh, ktorá možno nie je tak populárna. Táto služba zo mňa vôbec nerobí to, že ostatné služby sú už prešli cez mňa a ja si poviem, ja už som za tým. Vôbec nie. Chcem pomôcť tam, kde sa dá. Mirovi som hovoril minulý príbeh,
o evangelistovi, ktorý sa volá Lester Sumrall. Lester Sumrall, ak nepoznáte to meno, nemusíte sa trápiť, ale bol to človek, ktorý žil niečo cez 80 rokov a celý život zasvetil tým, že kázal evanjelium, že kázal po celom svete, po celom Rusku. Veľmi si ho pán používal v Rusku. A viete čo? Tento človek, keď mal niečo po 70-ke a pred 80-kou, tak to myslím, že niečo pred 80-kou, keď prišli letáky do cirkvi na veľkom aute, tak prvý vybehol na ten kamión, ktorý prišiel na to auto a začal dávať ich, začal ich vyberať, začal, vidíte, nikdy nepohrdajte ničím, čo robíte pre Ježiša. Myslím, že dneska preklada Edo Rafač. On je učiteľ angličtiny v škole, normálnej, sekulárnej škole. Dneska tu nás slúži ľuďom anglicky hovoriaci. Nie je to požehnanie. Nie je požehnanie usporiateľský tým. Slúži každému. Slúži doslova a zabezpečuje chod zhromaždenia. Zvukári. Ľudia, ktorí sú niekde za počítačom a dávajú verše, slúžia vám. Slúžia. Táto cirkev bude iba tak silná, iba tak mocná, nakoľko budeme mať pána v strede a nakoľko tvoj dar bude oslavovať Ježiša. Dary nemajú slúžiť ľuďom v zmysle, pozrite sa, ako to viem, ale majú ukázať na Ježiša. Myslím si, že aj tu nás, tej podiovej služby, nemal by si pozerať na tých, ktorí kážu, že ten káže dobre, ten káže tak, ten káže lepšie, ten káže en tak a tak ďalej. Katrin Kuhlman, viete, čo povedala? Dneska ráno mi to vybehlo na mobile. Katrin Kuhlman povedala, jedna evangelistka hovorí, keby som mala počúvať svojich pozbudzovateľov alebo svojich kritikov, už dávno by ma zožrali. Amen. Je to silná vec. Boh ťa povolal do služby. Boh ťa povolal povolacím rozkazom, aby si niečo pre pána mohol urobiť. Na tejto zemi je to obrovská výsada. Halelúja. Poďme sa rýchlo pozrieť do Matúša 25:14. Miro, koľko mám času? Ja som, prepáč, neskôr si zapol. 25, 22 mám. Dobre, Matúš 25:14. Toto je nosný, dobre, verš. Mám viacej, ale ani nepôjdem tu, asi budem končiť pri tom, lebo to je dosť hustá vec. Bude to tak, hovorí Ježiš, ako keď kto si odchádzal na cestu a zavolal si sluhov a zveril im svoj majetok. Hovoríme o tom, ako Ježiš vysvetľuje podobenstvo učeníkom, ktorí tam boli. Jedného dal 5 talentov, druhému dal 2 a ďalšiemu 1. Každému podľa jeho schopností. Počuj, ak má niekto viacej darov a talentov, ty máš iba jeden a niekto má 5, nikdy mu nezaviť. Má väčšiu zodpovednosť. Buď spokojný s jedným, ktorý máš. A ja vám poviem, málo kedy máš iba jeden talent. Tak mnoho talentov v živote môžeš mať, ktoré oslavujú pána. Boh je štedrý darca. Amen. On nepodáva iba jeden, pretože naviac nemáš. Ale on vidí tvoj život. On je tak dobrý, že on ťa nepresíti talentov, aby si sa jedného dňa zbláznil. Ale dáva ti presne na mieru. Tak ako toto sako. Musel som si ho kúpiť na mieru, aby som nebolo od proste, chápete? Amen. Ten, čo dostal 5 talentov, šiel, obchodoval s nimi a získal ďalších 5 talentov. Podobne aj ten s dvoma získal ďalšie 2 talenty. Ale ten, čo dostal jeden, odišiel, vykopal jamu a peniaze svojho pána skrýl. Skrýl. Nikto nevedel, že ten tretí skrýl talent. Nikto ani netušil. Ten, čo dostal 5, pracoval na svojich 5. Ten, čo dostal 2, pracoval na svojich 2. Ale ten jeden skrýl to, čo mu pán dal, aby rozvíjal v sebe. Až jedného dňa Biblia hovorí toto. Po dlhom čase sa pán týchto sluhov vrátil a začal s nimi čo? Účtovať.
Ďalej Biblia hovorí, keď prišiel ten, čo dostal 5 talentov, priniesol ďalších 5 a povedal, pane, zveril si mi 5 talentov, hľa, získal som ďalších 5. Pán mu povedal, správne si urobil, dobrý a verný sluha, bol si verný nad málom a ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho pána. Prišiel aj ten, čo dostal 2 talenty a povedal, pane, zveril si mi 2 talenty a hľa, získal som ďalšie 2. Pán mu povedal, správne a dobrý verný sluha, bol si verný nad málom a ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho pána. A teraz pozor. Prichádza ten, ktorý všetko skryl. Predstúpil aj ten, čo dostal 1 talent a povedal, pane, vedel som, že si tvrdý človek, znieš tam, kde si nesial a zbieraš tam, kde si nerosypal, preto som zo strachu odišiel a tvoj talent som zakopal v zemi. Pozri, tu máš, čo je tvoje. Pán mu odpovedal, zlý a lenivý sluha. Zlý a lenivý sluha. Vedel si, že žnem, kde som nesial a zbieram, kde som nerosypal. Mal si teda dať moje peniaze peňažníkom. A ja by som si bol po návrate zal svoj majetok aj s úrokom. Všimnite si, čo tu nám hovorí. Počujte, bratia a sestry, niečo vám poviem. Za pár hodín budete jesť jedlo, ktoré máte v hrnciach. Ale to jedlo, ktoré budete jesť, nemá moc zmeniť váš život. Má moc naplniť vaše brucho. Dnes ste v čase kázania. Počujte, čo vám pán chce povedať. Pretože toto mení naše srdcia. Hovorí, mal si dať moje peniaze peňažníkom. Kto to sú títo ľudia? To sú ľudia, ktorí vedia narábať s peniazmi. To sú ľudia, ktorí rozumejú službe. Možno by si chcel slúžiť. Možno by si chcel niečo urobiť. Ale nevieš sa pohnúť ani doľava, ani dopredu. Ani dozadu, nikde. Stojíš na jednom mieste roky. Si povolaný ísť za ľuďmi, ktorí by mohli rozpoznať dar na tebe a pomôcť ti. Pomôcť ti, aby ty sa mohol zapojiť do toho nádherného kráľovstva, ktoré je medzi nami skrze Ježiša. Každý jeden z nás dostal talent. Biblia hovorí, že ostatní pracovali na nich a jedného dňa budú počuť vojdi do radosti pána. Pretože máš odmenu za to, aj čo si robil. Hovoríme o tom, že spasenie za odmenu. Nie, spasenie je zdarmo, to je všetko v poriadku. Môžeš prísť tu na užívací chvály, počúvať slovo. Ale musíš sa rozvíjať. Musíš sa rozvíjať. Možno niektoré cirkvi dávajú bacha na to, aby proste sa radšej nerozvíjalo nič, lebo veľa sa pokazí. Pri rozvíjaní aj veľa sa pokazí. No a? Viete, koľko vecí sú pokazili? A? Veľa. Ja nesom dobrý kazateľ. Nemyslím si o sebe vôbec nič, že by som bol nejak špeciálny. Viete, čo si myslím? Že po rane, keď som dostal, znovu som sa postavil. A znovu som sa postavil. A znovu som tu. A dnes vám kážem. Pretože verím, že dar vo mne je daný pánom. Pre pomoc všetkých. Halelúja. Ďakujem ti, Ježiš. Môžeme sa rýchlo pozrieť na Matúš 4:18. Biblia hovorí toto. Jedného dňa Ježiš išiel okolo jazera. Boli tam rybári, boli tam štyria bratia. A títo štyria bratia, Šimón, Ondrej, Jakub a Ján, hádzali siete, možno smrdeli za rybami. Možno mali sol na sebe od mora. Pretože to, teraz neviem, či to bolo Miro jazero alebo more. Galilejské more to je jazero, tak to je, ti poviem. Musím tam ísť sa presvedčiť pore. A jedného dňa títo ľudia, ktorí tam hádzali tieto siete, nechytili nič a Ježiš mu hovorí zvláštnu vec. Týmto obyčajným ľuďom, obyčajným tak ako ty a ja, nič špeciálne, hovorí, nasledujte ma, ja z vás učiním rybármi ľudí. Títo rybári nemali šajnu, o čom Ježiš hovorí. Keď mi ľudia hovorí, že raz budem že budem ja kázať, ja som nemal šajnu, o čom hovoria. Ja sa vám s niečím priznám. V nedelu nad ránom, stále keď mám v nedelu kázať, neviem, či Miro máš to takisto ako ja.
ale ja do tretej, ja normálne neviem zaspať. Mne v hlave všetko ide. Jak mám povedať, čo mám povedať? A Jonatán už spí. Čiže ja musím byť jak mumifikovaná mumia. Otáčam sa 5 minút na druhú stranu. Dneska Duch Svätý ku mne o tretej, viete, čo hovoril, mi Erik? Všimni si, kedy Jonatán vstáva. Mám 5-mesačného syna, kto neviete. Viete, čo ho prebudí? A kedy začne naozaj kričať? Keď je hladný. Viete, čo zobudí cirkev? Hlad. Hlad. A môže mu v tej chvíli dať klobasy, môže mu dať jaternice a môže mu dať aj tlačenky a on nič z toho nezoberie ani do úst. On jediné, čo chce, je to, čo najviac potrebuje. Čo potrebuješ ty dnes ráno? Rozmýšľal si niekedy nad tým? Keď prichádzaš do zhromaždenia, rozmýšľaš nad tým, že Boh bude hovoriť. Že Boh chce meniť náš život. Po tejto službe by sme viete, ako mali odísť. S tým, že Pán nás volá niekam, aby sme sa zapojili. Niekedy sexuálne veci zničia služby. Niekedy horkosť, neodpustenie zničia služby. Zakopieš. Zakopieš to. Ty vieš, čo máš robiť. Duch Boží k tebe hovorí vo vnútri. Ty vieš, ale ty to zakopeš. Nevieš sa pohnúť. Pán vás dneska volá. Tak ako rybárov. Ja to učiním. Ja to učiním. Ty sa bojíš, jak to dopadne. A Pán hovorí, ja to budem činiť v tebe. Ja. Môže prísť niekto, teda, chvála, chvála, môže prísť. Nepôjdem ďalej, je tam ešte nejaké verše, ale na budúce, amen. Na budúce. Miro mi hovorí stále dobrú rádu a mi hovorí, Erik, nesnaž sa povedať všetko. Ľudia, aby som vám všetko povedal. Ale o tretej by ste prišli domov. Som tak plný slova. Dneska ráno, o tretej ráno mi Pán povedal, Erik, ja dnes v svojej cirkvi budem volať ľudí k tomu, aby vykopali svoje dary. Ja budem volať a ja o teba chcem. A ja tu stojím dnes preto, že viem, že mi to povedal Pán. Dneska vás volá. Vykopajte dary, kým je čas. Vykopajte. Pretože cez vaše dary ja budem jednať s inými životmi. Ľudia sa vyhovárajú, som príliš starý. To je blbosť. Ľudia sa vyhovárajú, som príliš mladý. Ľudia sa vyhovárajú, už táto služba mi je malá, už by som chcel niečo iné. To sú všetko klamstvá. Vykop svoj dar. Prinies ho pred Pána a vlož mu ho do rúk. A povedz, Pane, pokiaľ ty nepovieš, budem verný v tom, čo si mi dal. Budem verný v tom, čo si mi dal. Zrazu príde povýšenie, zrazu príde niečo, že Pán ťa posunie, pretože si verný. OK. Je tu niekto, kto nikdy neprijal Ježiša Krista? Je tu niekto, že si prišiel na pozvanie, možno prvýkrát, neviem, nepoznám ťa. Ale ak si tu na, ak neprijal si Ježiša Krista, dnes si zmierený s Bohom, tak tvoj hriech má právo na teba. Pán Ježiš ťa dneska chce oslobodiť od hriechu. Chce ti odpustiť tvoj hriech. Sú tu dnes takíto ľudia. Moja mama mi hovorila stále, Erik, slúž ľuďom darmi, ktoré ti Pán dal. Okrem iného aj dar uzdravenia. Moja mama nebola uzdravená, ale viete čo? Nezlomilo ma to. Ja viem, že Pán uzdravuje. Ja viem. On uzdravuje každého času. A Biblia hovorí, že nám dáva víťazstvo a víťaziť na každý jeden deň. On nám nedáva remizy. On nám nedáva prehry. On nám dáva víťazstva. Môžem vás dneska tak naštelovať na to, čo hovorí Pán, a nie na to, čo hovoria okolnosti. Môžem vám dneska ukázať, že aj keby sa nikto neobrátil počas mojej služby a nebol by uzdravený, že do posledného dýchu to budem robiť, lebo Pán to tak povedal. Tak je to správne, bratia a sestry. Niektorí z vás ste zosmutnili, lebo ste stratili možno blízkych. A ja vám poviem, oni žijú, keď zomreli s Kristom. Oni sa radujú. Raz môj
Moja mama mala videnie, strecha bola preč, uctievali sme pána. Miro, môžem to povedať? Uctievali sme pána. Tam sedela niekde, jak je presne ten kruh voľných stoličiek. A zrazu mala videnie, ako uctievala pána, že strecha bola preč. A Miro v tretí deň hral chvály. A zrazu, ako hral chvály, tak videla množstvo ľudí z nebies, ktoré sa pridalo k našej chvále. K uctievaniu, čo my spievame? My spievame, my sa chceme pridať k nebu. Ja vám poviem, nebo sa pridáva k nám. A viete, čo moja mama videla? Keď sa lepšie pozrela do toho davu, zrazu tam videla Mirovú mamu. So zdvihnutými rukami. Chválila pána. A mama prišla za mnou a mi to hovorí, Erik, povedz to Mirovi, hovorím, ja mu to nepoviem, to musíš povedať ty. Ty si to videla. My žijeme pre večnosť, my žijeme pre pána. Sú tu dary, ktoré musia byť odkryté, vykopané. Chce niekto dnes prijať Ježiša? Chce niekto dnes prijať Ježiša a povedať, Ježiš, stan sa môjim pánom. Túžim po večnosti, túžim potom, aby som bol spasený, zachránený, aby bolo odpustené hriechy. Je tu niekto dnes, keby len jeden človek, nevadí. Ja vás volám dnes. Verím, že Duch Svätý vás volá dnes. Dajte do poriadku svoje životy. Dajte do poriadku spôsob života, kde žiješ. Nezakopávaj veci, ktoré som ti dal. Môžeme sa postaviť pred pána. Ak je tu dnes niekto, o kom? Že vieš o sebe, že si zakopal hrivny, že si zakopal talenty. Pán ťa dnes volá. Pán ťa dnes volá. Nebudeme možno na každého môcť skladať ruky, ale viete čo? Poďte dnes ako symbol toho, že pane, ja dnes vykopávam svoju hrivnu. Možno dnes tu na toto miesto, dopredu. Ja vás volám. Otváram tento oltár, otváram toto pódium, možno na to, vlastne pod pódium, aby ste mohli prísť a dať si dokopy svoje veci. Pretože pán je tu na. Dneska sa pán díva. Možno niekedy je to tak, že ľudia by chceli prísť, ale niečo ich drží. Možno ťa drží práve to, že si to zakopal príliš hlboko. Možno ťa to drží príliš hlboko práve kvôli tomu, že si to urobil v temnosti, možno v horkosti, možno v ťažkostiach, možno v bolestiach, ale pán dneska hovorí, ja ti dám slobodu. Ó, ja ti dám slobodu, pretože ty si moje dieťa. Otváram to tu na. Kto chcete, môžete prísť. Kto chcete, môžete prísť a dávať dokopy svoj život pred Bohom. A ak si nespasený, príď dopredu, volám to tiež. Ježiš ťa dneska spasí. Odídeš iný, ako si prišiel. Odídeš iný. Halelúja. Poďme uctie.